Máme miestami občasný dážď a obloha sa bude na nás po celý deň mračiť. Teplota vystúpi na 3 až 6 stupňov. Lepšie to nebude ani na strednom Slovensku. V nížinách miestami občasný dážď, od nadmorskej výšky 700 metrov bude snežiť. Ak môžete, vyhnite sa hlavne horským priechodom a vo všeobecnosti jazdite veľmi opatrne. Denná teplota 2 až 5 stupňov. Podobne bude aj na východe, na mnohých miestach sneženie, v nížinách aj dážď. Denná teplota 1 až 4 stupne. Na celom území bude zajtra fúkať iba slabý premenlivý vietor. Na horách bude pribúdať snehová pokrývka. Z veľkej oblačnosti má väčšinou snežiť, do 700 metrov však môže aj pršať. Nezabúdajte na zvýšené lavínové nebezpečenstvo. V stredných polohách sa bude teplota pohybovať okolo -1 až -3 stupňov. Také isté počasie má byť na horách aj vo štvrtok. Biopredpoveď 3, mierna záťaž. V nasledujúcich 4 dňoch bude premenlivé počasie, tešiť sa môžeme vo vyšších polohách na sneženie, ale v nížinách bude väčšinou pršať alebo padať dážď so snehom. Vo štvrtok denná teplota vystúpi na 2 až 6, na juhozápade až na 8 stupňov. V piatok to bude 1 až 5, v sobotu zase o niečo viac, 3 až 7 a v nedeľu 2 až 6 stupňov. Opäť vás chcem na záver upozorniť, nepodceňujte počasie a buďte na cestách aj v nasledujúcich dňoch na najvýš opatrní, aby sme sa mohli zdraví a spokojní stretnúť aj pri zajtrajšej predpovedi. Teším sa na vás, pekný večer.